zápase proti Španielom si podal excelentný výkon. Máš nachystané teraz? A ako sa cítiš? Neviem, či excelentný, podľa mňa ani nie. Ani to nebol podľa mňa excelentný výkon, ale samozrejme veľmi ťažký súper, ak ma tréner postaví a bude chcieť odo mňa, aby som mu svoj pomohol, tak neviem, či si budem niečo chystať. Budem sa chystať ako na každý jeden zápas a budem sa snažiť podať a premústať čo najlepší výkon. Čakujú vás, dá sa povedať, dva zápasy roka. V jakej nálade sa dostavil na zraz? Tak ja osobne bol výborný, pretože na chlánov aj vlastne na tie zápasy sa veľmi teším, pretože vládne to výborná atmosféra. Čiže už som bol nedočkavý, na ten zraz som sa tešil a hovorím, že prišiel som vo výbornej nálade a verím, že taká bude aj po zraze. Určite si pozrel tú španielskú súpisku, neháňa ti strach? Tak určite strach nie, rešpekt áno, pretože naozaj ide o hráčov svetových kvalít, ktorí hrajú v tých najlepších kluboch sveta, takže určite vieme, proti komu budeme hrať, takže musíme sa na to zodpovedne pripraviť, aj vzhľadom na to, že nám budú chýbať opory týmu v Španielsku, takže určite aj vzhľadom na to bude, to bude ešte ťažšie. Bolo by hriechom si dobre rozhranú kvalifikáciu prešustrovať a ísť len do baráže. Veríš, že nejaké body z týchto dvoch zápasov ukrysíte, teda minimálne 2-3, ktoré by... Tak veľmi si to prajem, pretože určite sila tohto mužstva je, aby aj v týchto zápasoch bodovala. Hovorím, v Španielsku to bude veľmi ťažké, ale sami sme sa presvedčili, že aj proti takým silným súperom môžeme hrať, keď každý jeden odvedie to maximum a vlastne tie futbalové kvality, ktoré súper má, my nahradíme tou tímovosťou a bojovnosťou, takže určite tá šanca na dobrý výsledok je vždy a ja verím, že bude aj v týchto dvoch zápasoch.